Na programe sú krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Svetová zdravotnícka organizácia očakáva, že budúci týždeň sa celkový počet nakazených koronavírusom vyšplhá na 10 miliónov. Epidemiologička Daria Kisičová-Tepavčevičová vyhlásila, že sa uvažuje o možnosti ohraničiť fungovanie barov a klubov, lebo sa ukazuje, že nočný život je najväčším zdrojom nakazenia koronavírusom. Uviedla, že v poslednej dobe je medzi nakazenými veľa mladých ľudí. Podľa poslednej aktualizácie v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 7311 osôb, z čoho 137 bolo pozitívnych. Bohužiaľ, jedna osoba zomrela. Kus umenia z Vojvodiny sa dostane aj na slovenské euromince. Národná banka Slovenska v spolupráci s mincovňou Kremnica v emisnom pláne na rok 2020 majú určené teraz v júni začať s razením ročníkového súboru slovenských euromincí pod názvom Slovenské inzitné maliarstvo zo Srbska – Kovačica. Mince, na ktorých budú zobrazené príbehy maliarov z Kovačickej inzitnej školy, budú lesklé a výjdu v náklade 7000 kusov. Prezentácia mincí by sa mala poriadať v októbri v galérii Babka Kovačica za prítomnosti guvernéra Národnej banky Slovenska Petra Kažimíra. Ulice Hurbanová a Zmajovina v Starej Pazove sú odteraz jednosmerné. Na Hurbanovej ulici boli vlani vybudované nové parkovacie miesta pred materskou školou a domom zdravia, čím sa čiastočne vyriešil problém s parkovaním, no niektoré pozdĺžne zaparkované autá tu stoja aj po 8 hodín a tým aj naďalej zhoršujú prejazdnosť ulice, v dôsledku čoho sa pri obojsmernej jazde vytvárali zápchy. Napojiť sa na Hurbanovú ulicu je možné z ulice Karaďordeva a jednosmerný režim platí do križovatky s ulicou Učiteľská a novou ulicou Adama Vereša. V opačnom smere smú jazdiť len autá rýchlej zdravotnej pomoci so zapnutým zvukovým znamením. Na ulicu Zmajovina sa môže vojsť z ulice Branka Radičeviča, no po novom zo Svetosávskej ulice sa na Zmajovina už nedá vojsť. Na týchto miestach sú postavené nové informačné znaky. Dnes pred budovou obce Stará Pazova stálo moderné vozidlo transfuziológie Pokrajinského ústavu transfúzie krvi, a to v rámci pravidelnej akcie dobrovoľného darovania krvi, na ktorú dnes zareagovalo 50 dobrovoľných darcov. Všetci, ktorí by mali záujem stať sa dobrovoľnými pomocníkmi Červeného kríža, môžu sa prihlásiť v obecnej organizácii Červeného kríža a svojim pričinením môžu pomôcť v rôznych oblastiach. Dnes o 10. hodine začali v evanjelickom kostole slávnostné služby Božie pri príležitosti 250. výročia od prvých služieb Božích, ktoré sa na tomto území konali pod šírym nebom presne 25. júna v roku 1770, kedy bol vlastne založený prvý cirkevný zbor v Srbsku. Na slávnosti boli dnes okrem staropazovských veriacich aj početní hostia z miestnej samosprávy, z ostatných cirkevných zborov najmä zo Selenče, a medzi hostiami boli aj predstaviteľi Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny či z veľvyslanectva Slovenska v Belehrade. Vyšehodinový program sa odohrával najskôr v kostole a potom sa sprievod presunul pod šíre nebo na Farský dvor. Tam sa k slovu dostala aj jedna z najstarších členiek cirkevného zboru, Katarína Forgáčová. Som povďačná Pánu Bohu, že sa tuto nachádzam v tomto jubileju, tejto krásnej oslave. Lebo som jedna medzi najstaršími, ktorá oslavovala 200 ročnicu, pravda, pre 50 rokov, ako mladá. Tedy mala moja dcera 11 rokov a dneska mám pravnúka, čo má 11 rokov. Chcem povedať a píšim sa aj tým, že center Starej Pazovi krášli práve najstarší slovenský evanjelický kostol. Cirkev a náboženstvo vždy mala veľmi dôležitý aspekt u našich predkov a aj dnes má. A myslím si, že jeden je z dôležitých faktov, ktorý vlastne vplývalo na to, aby sme si zachovali tú svoju národnostnú identitu. Tiež chcem povedať, a to sme spomínali aj na bohoslužbách, že práve v tom slovenskom najstaršom evanjelickom kostole v Starej Pazove je donesené rozhodnutie o vzniku slovenskej evanjelickej AV cirkvi. A na rok zaznamenáme 100 rokov.
Prítomní si mohli pozrieť aj výstavu starých fotografií a pohľadníc, ktorá je inštalovaná v priestoroch starej fary a sprístupnená bude aj naďalej. Generálnym zastrešovateľom tohto podujatia je obec Stará Pazova. Od dnešného dňa sa na území Starej Pazovy realizuje postrek proti dospelým formám komárov, a to zo zeme a zo vzduchu. Toto opatrenie sa malo konať minulý týždeň, ale kvôli daždivému počasiu sa presunulo na tieto dni. Postrek zo zeme, takzvanou ULV metódou chladného zahmľovania, sa bude robiť v Starej a Novej Pazove, Vojke, Golubinciach a Krneševciach. Postreky zo vzduchu sa budú robiť v Starých a Nových Bánovciach, Belegiši a Surduku. Upozorňujeme včelárov, aby presťahovali svoje úle najmenej 5 km od uvedených miest, zohľadom na to, že prostriedok Delta Sect ULV je toxický pre včely a jeho účinok trvá 3 dni. Zajtra o 12. hodine na obeca v Mestskom parku v Starej Pazove uskutoční mini koncert základnej hudobnej školy Teodor Toša Andrejevič, na ktorom sa predstavia deti hrou na viacerých hudobných nástrojoch. Keďže kvôli koronavírusu táto škola tohto roku nerealizovala verejné hodiny, aspoň týmto spôsobom sa chcú verejnosti pripomenúť. Cieľom je zaujať deti najmä vo veku 7 až 8 rokov, aby sa zapísali do hudobnej školy, ak majú záujem o hudbu a hru na niektorom nástroji. Pazovské bazény sa otvárajú 1. júla. Otváracie hodiny budú od 10. do 19. hodiny a ceny vstupeniek sú rovnaké ako vlani. Vstup pre dospelých stojí 300 dinárov a po 15. hodine 200 dinárov. Deti do 7 rokov zdarma, od 7 do 18 rokov je vstup za 150 dinárov a po 15. hodine budú platiť 100 dinárov. V ponuke je aj sezóna vstupenka na celé leto, dospelí za ňu zaplatia 5000 dinárov a mládež od 7 do 18 rokov 2000 dinárov. Ako vyhlásil verejnokomunálny podnik Vodovoda kanalizácie, ktorý má na starosti prevádzku bazénov, kvôli koronavírusu budú platiť prísnejšie opatrenia. Na bazénoch budú k dispozícii dezinfekčné prostriedky, púšťať dovnútra sa bude len ohraničený počet návštevníkov a lehátka a slnečníky budú musieť byť rozostavené v predpísaných vzdialenostiach. Prvé trojdenné humanitárne podujatie Carp Cup, ktoré organizuje Staropazovské združenie športových rybárov Eko Rybolov, sa bude konať v spolupráci so združením Objatie srdcom Nikola Vulinovič. Súťaž 11 ryboloveckých skupín začne zajtra na obed na tzv. Gajičkej bare. Rybári budú súťažiť 3 dni a v nedeľu budú variť aj kotlíkové jedlá a vyhlásení budú najlepší účastníci tohto humanitárneho podujatia. Všetky vyzbierané financie budú usmernené pre deti, ktoré sa liečia z rakoviny. V Staropazovskej obci s touto chorobou bojujú 4 dievčatka, ktorým občania môžu pomôcť aj vďaka pripravovanej akcii. Počasie bude v týchto dňoch jasné, zajtra slnečno po celý deň a bude aj teplo s minimálnou oblačnosťou, hodnoty na teplomery od 19 do 30 stupňov a slabý vietor zafúka prevažne z východu. Budeme aj gratulovať k meninám dnes Oliverovi a Olivere, zajtra Jeremiášovi a Adriáne. Všetko najlepšie. To už bola posledná informácia. S novými správami sa prihlásime opäť zajtra.